Milí priatelia, ja vás pekne pozdravujem. Je to posledné videjko z terénu pred začatím moratória, kedy sa vám prihováram. Kampaň teda skončila, s ľuďmi sme sa stretávali, v tejto chvíli to bolo posledné stretnutie, začalo nám pršať. Treba povedať, že dúfam, že ste dostatočne sledovali celý volebný profil na televíziách. Včera posledná debata na Hrane bola naozaj mimoriadne konštruktívna a mimoriadne pútavá. Dúfam, že ste si z toho vybrali to, čo ste potrebovali počuť. Ja vás prosím v týchto posledných hodinách, aby ste išli voliť. Aby ste išli v sobotu voliť. Ukazuje sa podľa prieskumu, že Valo by mal opäť uchopiť moc a tým pádom po druhýkrát ukradnúť Bratislavu Bratislavčanom. Dúfam, že sa nám to nepodarí toto docieliť, pretože bolo by to zlyhanie aj samotných Bratislavčanov, ak by chceli, aby liberáli a progresívci a dúhovi a neviem aký vlastnili Bratislavu. Ukazuje sa, že Kusy by mal byť druhý a niekde so značným veľkým rozdielom som skončil ja. Treba povedať, milí priatelia, že ak pôjdete kružkovať, pomôžte mi prosím vás prekružkovať sa aspoň na druhé alebo najhoršom prípade tretie miesto. Samozrejme s tajným želaním pre vás všetkých Bratislavčanov, aby som skončil prvý, ale ja nemám ružové okuliare a nie som snílek, viem proste, že Bratislava je liberálna a preraziť to bude mimoriadne ťažké. Ale čo vás chcem poprosiť je to, aby ste cez to všetko kružkovali moje meno, pretože iba týmto mandátom, kedy ma dostanete a prekružkujete na druhé alebo tretie miesto v rámci volebného výsledku, sa bude môcť legitímnym spôsobom zastavať všetkých tých, ktorí nevolili liberálne, progresívne Slovensko a Sorošovcov a neviem koho, pretože Bratislava musí byť sociálna, národná. O toto sa pokúšam. Preto mi dajte prosím vás ten mandát aspoň s volebným výsledkom druhého alebo tretieho miesta zastupovať práva všetkých ostatných Bratislavčanov, ktorí túžia po radikálnej silnej zmene, pretože nie je možné, aby Valo opätovne druhýkrát uchopil moc do svojich rúk. Ako vidíme, včera vo diskusii bolo prezentované, že bez obstarávania si priklepol 800 000 eurovú zákazku v rámci jeho architektonického štúdia, ateliéru, ktoré jednoducho dostal od mesta takúto zákazku na poslednú chvíľu, pretože si povedal hop alebo trop. Buď mi to vyjde, alebo mi to nevyjde. Buď pôjdem na dovolenku a pôjdem oddychovať, alebo jednoducho si to odklepnem ešte, pokiaľ mám tú kompetenciu. Milí priatelia, toto nie je politika, ktorú by Bratislavčania očakávali. Celý volebný program som vám ja už zverejnil, to znamená, nebudem ho opakovať. Ja vás len prosím, poďte voliť, poďte kružkovať, poďte dať tomu šancu, pretože ak budeme sa smiať, že Jakubec jednoducho dostal, ja neviem, 2-3%, tak to jednoducho, milí priatelia, je málo. Pretože ja som celú energiu za posledné mesiace, môžem povedať skoro rok, obetoval kampani na primátora, aby som Bratislavčanom ponúkol čistú, nenásilnú novú formu politiky pre mesto. Naozaj našlapnuté to je veľmi dobre. Ja chcem, aby sme spoločne dokonali tento cieľ. Pomôžte mi to prosím vás realizovať, pretože ide o životy vás, o vaše deti, o to, aby deti mohli ísť do jasličiek, do škôlok, aby mohli jednoducho v Bratislave žiť bezpečne, pokojne, aby Bratislava bola krajšia. Nie, aby Bratislava bola liberálna, dúhová a prajdová a neviem aká. O toto ja sa zasadzovať nebudem. Preto mi prosím vás, dajte túto možnosť. Migračné vlny, to bude časovaná bomba, čo ľudia ani nevedia, čo čaká Bratislavu v najbližších obdobiach, pretože 80 000 migrantov, ktorí budú pobehovať po starom meste, tak to naozaj, milí priatelia, v tých migračných vlnách len uvidíte, čo to je. Bezpečnostná stratégia nie je pripravená, ja ju pripravenú mám. Stratégiu pre mesto 22 až 30 mám pripravenú s celým mojim tímom. Dajte mi prosím vás tú šancu, poďte Martina Jakubca vyzdvihnúť hore. Poďte mi dať ten mandát do rúk, že pôjdete ma kružkovať, že pôjdete cez to všetko urobiť preto, aby Valo nebol. Oslabme krúžky Valové, pretože ak nepôjdete voliť a krúžky Valové pôjdu hore, tak samozrejme, že Valo bude mať prevahu. Kusy skončí ako druhý s nejakými 30% a my si rozdelíme nejakých 10% všetci protikandidáti. To je veľmi zlé. Potrebujem, aby som sa stal vašim hlasom, vašou silou z dola, aby som ja reálne, keď obhajím druhé alebo tretie miesto, mohol legitímnym spôsobom obhajovať záujmy Bratislavčanov. Byť a búchať do stola, byť silná opozícia proti Valovi a liberálnej čvarge
A to môžem spraviť len mandátom. Pokiaľ bude málo kružkov, nemôžem jednoducho nič zrobiť. Pokiaľ mi dáte tú silu, pokiaľ mi dáte ten mandát a s vašou možnosťou sa prekružkujem na druhé alebo tretie miesto, tak vám garantujem, že budem tak byť do stola a búchať proti valovi, že valo pokojne spávať so svojou suitou nebude. Dajte mi prosím vás ten mandát. Dajte mi tú silu. Valovi dýchať nedáme. Budeme mu šliapať po krku a budeme sa pozerať na jeho zúbky, budeme sa pozerať na jeho tyky a budeme sa pozerať na všetko, čo vnáša do spoločnosti veľké otázniky. Ako je možné, že takýto človek sa dokáže po druhý krát dostať k moci? Kto ho financuje? Kto zaplatil skoro 500 000 eurovú kampaň, pretože sa odhaduje okolo 500 000 eur kampaň, ktorá bola vala. Nehovoriac o týchto priklepnutých kšeftoch na poslednú chvíľu. A jednoducho, absolútne bezvládie, chaos a absolútny liberté v samotnom centre Bratislavy, pretože tu je dovolené všetko. Tu je dovolené chlastať, fetovať, žúrovať, byť vystrelený, byť vyšľahnutý, byť proste absolútne všetko, ísť do Amsterdamu si na výletík, pretože to je súčasné vedenie mesta. Milí priatelia, poďme toto zvrátiť. Buďme slušnejšou, krajšou a bezpečnejšou Bratislavou. Martin Jakubec v sobotu čaká na vaše krúžky. Držme si palce. Bratislavčania, dovidenia.